Oskar Világi je mnohým ľuďom na Slovensku známy najmä ako šéf Slovnaftu a majiteľ prvoligového futbalového klubu DAC 1904-Dunajská streda. V rozhovore, ktorý pár dní pred Silvestrom poskytol redakcii Napunk maďarskému projektu Denníka N, sa však ukázal aj ako človek neznalý histórie, manipulujúci súčasnosť a majúci blízko k maďarskému nacionalistovi. Pánovi Világimu sa z maďarského aspektu javí ako nespravodlivé, že na Slovensku žije toľko Maďarov. Z jeho pohľadu to je výsledok mierových rokovaní, ktoré boli pre maďarskú stranu historickou traumou. Rovnako nepovažuje za provokáciu, ak hovorí Viktor Orbán o susedných krajinách vrátane Slovenska ako o otrhnutých územiach. Lebo vraj toto rozhodnutie prijali vonkajšie mocnosti, ktoré vyhrali vojnu. Nezabúda tu pán Világi účelovo na to, že spomínané mierové rokovania nasledovali až po zničujúcej prvej svetovej vojne, ktorú vyvolalo Rakúsko-Uhorsko? Nezabudol tiež na to, že Maďari v Uhorsku stáročia utlačali iné národy, že im bol ľahostajný nielen ich rozvoj, ale aj osud? Kto akou zbraňou bojuje, takou aj zomrie, hovorievali naši predkovia. Rakúsko-Uhorsko prvú svetovú vojnu, ktorú opakujem ešte raz, vyvolalo a prehralo. Výsledkom čoho bol jeho rozpad. Áno, Világi má pravdu v tom, že výťazí, nie porazení vo vojne, hrajú následne v geopolitike prvé husle, nám môže byť z ľudského hľadiska lúto Trianonu a jeho dopadov. Mne osobne je empatický lúto najmä ľudských osudov 10 tisícov rodín, ktorých sa Trianon dotkol. Tak ako mi navždy bude lúto osudov slovenských rodín z juhu vtedajšieho Československa, ktoré doplatili na Mnichovskú dohodu. Kde je však úprimná empatia Oskára Világiho k spolužitiu Slovákov a Maďarov na Slovensku? Na otázku, či nepovažuje za problém slova z hymny Dacu, pochádzame z jednej krvi, odpovedal chladne a jasne: Že tieto slova hovoria o maďarskom národe. A vraj, keď hovoríme o ktoromkoľvek národe, aj ostatné sa môžu cítiť nejakým spôsobom vylúčené. Mrazivé slova muža, ktorý má autoritu a moc. Tuší vôbec, že v rovnakom duchu jeden národ, jedna ríša, jeden vodca sa vyjadroval aj nacistický vodca Adolf? Veľmi jasne slová klubovej hymny DAC pred 4 rokmi v rozhovore pre denník N komentoval iný známy slovák maďarskej národnosti, psychiatr Péter Hunčík. Citujem. Spieva sa tam, máme spoločnú krv. S kým máme spoločnú krv? Chlapci, viete, čo je spoločná krv? Vy nepoznáte históriu? Celý nacizmus bol o tom. Bežný človek necíti v týchto javoch nebezpečenstvo, ale to nebezpečenstvo tam číha. Diabol nacionalizmu, ale číha aj vo Vilagiho odpovedi, že tu teraz má futbalový klub DAC 5-6 maďarských hráčov Váčku a niekoľko stoviek v akadémii. Niekoľko stoviek maďarských talentovaných futbalistov v akadémii? Haló, pán Világi. Ty myslíte na chlapcov z Džeru a ďalších maďarských prihraničných miest a obcí? Chcem veriť, že za maďarského nepovažujete futbalistu z Báču, Veľkého Medera či Štúrova. Pretože ak hej, ste nebezpečnejší oveľa viac, ako to cítite. Mimochodom, Okrem toho z celého rozhovoru číhajú na nezainteresovaného čitateľa aj ďalšie emócie. A síce, že je Oskar Világi netrpezlivý človek, ktorý nenechá ľudí pracovať, ale chorobne práhne len po okamžitých výsledkoch. Ako inak si vysvetliť, že vo futbalovom klube Dac Dunajská streda pustil ako majiteľ k vode za 10 rokov 11 trénerov pri A -múžstve? Pamätám na jeho slova pri preberaní klubu v roku 2014. Vtedy povedal, že je jeho snom mať klub, kde sa tréneri nestriedajú každý rok, ale pracujú dlhé obdobia. Dodal, že ako v Manchester United páči sa mu, keď je tréner pri mužstve aj 20 rokov. Nuž, teraz, po desiatich rokoch pôsobenia ako majiteľa Dacu, tie slova o Manchestri vyzerajú všeliako, ale nie premyslene. Moje postrehy k rozhovoru Oskara Világiho pre Napunk uzavriem pri politike, ktoré bola venovaná tiež jeho veľká časť. Világi v jednej odpovedi úplne vážne tvrdí, že to nebol on, kto spôsobil rozpad strany maďarskej koalície, ale že sa naopak snažil do poslednej chvíle držať stranu spolu. Odpoveď akoby vystrihnutá z vysokoškolskej učebnice alibizmu. Ak k tomu dodáva, že ani nevedel, kde mala sídlo jedna z nástupnických strán SMK a síce Most Híd, tomu nemôže veriť ani on sám. O Bélovi Bugárovi nehovoriac. Alibisticky sa Világi zachoval aj pri úplne sugestívnej otázke redaktora Zoltána Salaja o štvorročnom období vlády Smeru s Mostom Híd a SNS, ktoré podľa redaktora viedlo ku Kuciakovej vražde a k budovaniu Ficovského mafiánskeho štátu. Dané konštatovanie novinára, ktorý sa tu stavia do polohy majiteľa pravdy nepoprel, len si Pilátovsky umyl ruky tvrdením, že ten svet existoval už dávno predtým. V 30-ročných dejinách Slovenska nie sú veľké výkyvy. To naozaj? Ficov mafiánsky štát tu existoval už dávno predtým? Aj za Mečiara či Zurindu? Núka sa mi tu parafráza legendárneho výroku z Foresta Gampa pre hlupáka každý hlúpy. Ale radšej ju rozvíjať nebudem. Oskar Világi je na Slovensku známy podnikateľ. Na to, aké boli jeho podnikateľské začiatky, či mu v jeho podnikaní pomohli kontakty z politiky z 90. rokov, a ako ďalej profitoval nielen z politiky, ale aj z kontaktov v Maďarsku, sa už asi nikto pýtať nebude. Redaktori na punku určite nie. Oskar Világi urobil a stále aj robí vo svojom živote aj veľa dobrého. Pre komunitu Slovákov maďarskej národnosti na juhu Slovenska. Pre futbalový klub v Dunajskej strede. A najmä pre tisícky ľudí, ktorých priamo či nepriamo zamestnáva vo svojich spoločnostiach. Len by bolo treba ubrať tak z navonok zakrývaného nacionalizmu, ako aj z velikáštva. Hovoriť vtedy, keď je presvedčený, že to, čo chce povedať, má svoj kredit a ľudia tomu aj uveria. Pretože inak vychádza aj to určite úprimne mienené porovnanie s Manchesterom United po desiatich rokoch skôr na smiech. O niektorých vyjadreniach Oskara Világiho v rozhovore pre Napunk. Napríklad, že svet nie je v prvom rade o financiách, nehovoriac.